Nádhera. Famózo. Dokonalé dielo. Na vašu objednávku som z vás spravil Botticelliho Venušu. Pán doktor... Ano? Ja... No čo, aj vy ste chceli tvár britskej premiérky. To je tiež dobrá voľba. No smejeme sa. Žartujem. Takto. K vašej starej duši som pridal nádhernú novú tvár a vytvoril som tak nové, dokonalé dielo. Keby ste mi radšej... vymenili dušu. Ale prosím vás, to robím na bicykli. A vy, aj pri mojej dokonalej predstavivosti, teda bicykel nie ste. Alebo ste bicykel? No, smejeme sa, žartujem. Len pokoj. Dáme tie obvezy dole a sama uvidíte to dokonalé dielo. Budete mi ruky boskávať. Zatiaľ boskávam ruky ja vám. Aj vám, pán doktor. Dobre sa mi tu starajte o tento môj majsterštyk. Boli. Dobre, dám ti do infúzky tramadol a keď sa zobudíš, tak bude len a len lepšie.